Takže čaučovia a dnes pri tomto krátkom videu tu máme škrtka. To je tá žarená kocku, potom jedno tam, že to sa je jedlo na miske, že tam to užíva. A viete čo, ľudia, dnes prišiel u nás náš bratranec Ríšo. A vy si neviete predstaviť, že čo on robil tejto malé myše. A tam búchal takhle, že tak neustále tam otravoval toho škrečka a ešte chcel ju dať do tejto veci, do tejto kolese, ktoré tam ani nechcel ísť vôbec. Ale on že, nech to pôjde. A ten škrečok že, nie. Ešte tam robil ďalšie blbosti. Ako tam chcel vyťahnuť tento domček tu. Tam pochytal toho škrečka každýkrát. Čo je to celkom zvláštne. To sú tam vyťahnuť s jeho maličkými ručičkami. Kokos. A potom moja sestra po tým, že ne, robil sa tými škrečkami tak smutné. Áno, ona naozaj bola smutná. No to vyrobil sa tejto malé myšičky. Než náš 4-ročný bratranec Ríša. Tak je toto konec môjho úplne krátkeho príbehu. Tak čaute ľudia. Čaute ľudia. Už nenatoč to video jeden debil.